aí. Não. Só drbe počka. Jo, nie da jej pokoj. Nie. Dobre, dobrá. Aj, ako sa zamočí. Jaj, man. No. Pozri, ďugne. Nebojí sa dať. To je rybárka, mačka, rybárka, no. Man. Oceánika. Ja len to čakám, kedy cvárne tam. Ja. Asi jej dopomôžem k tomu. A už plutuj obkúsaný. No. Do piči. Ja, už je nechýbalo, vieš.